zápal priedušiek, nádcha, uľahčenie vykašlievania či zápal horných dýchacích ciest? Vyskúšajte liek Erdomed. Liek sa používa na zníženie väzkosti hlienovitého výlučku sliznice, na uľahčenie vykašliavania a pri chronickom zápale horných dýchacích ciest. Odporúčané dávkovanie pre dospelých a deti od 12 rokov je jedno vrecko 2 až 3 krát denne. Pomôžte svojim dýchacím cestám s Erdomedom, ktorý nájdete v mimoriadnej akcii v lekárniach Vaša lekáreň a na našom e-shope.